Удар! Да, этот гол дорого обойдется, но Винлайн заплатит каждому. Винлайн – первый российский букмекер с высшей оценкой рейтинга букмекеров. Takúto je mladší brat Romela, vedľa neho osvedčená stoperská dvojica z Tottenhamu Hotspur, Vertonghen, Alderweireld. Na pravej strane obrany bude operovať Johansen, Solnes, Henriksen, no a vpredu útočný trojhrot Diamonde, King a Berisha. Áno, v tejto chvíli už sa teda začalo stretnutie 9. vzájomné medzi Belgickom a Norskom. Belgičania v červeno-čiernej kombinácii. Romelu Lukaku a jeho strela, gól! V 3. minúte Belgičania vedú 1-0. A kto iný? Lukaku otvára skóre, tak ako uzavieral duel Svít. Tak tomu sa povie úvod ako z Partesu. Romelu Lukaku pri svojom 44. reprezentačnom štarte strieľa 12. gól. Futbalista, ktorý podedil gény od svojho otca, reprezentanta Zairu, a to, že je to Witsel, jeho strela a takmer zapadla do siete. Tesne vedľa. Ono aj v zápase proti Fínom sa Belgičania často púšťali do streleckého zakončovania. Akurát mali land iba výlučne v norských tímoch. V lani teda poprvýkrát okúsil legionársky chlebík. No a nech sa páči 1-1 v 21. minúte. Prvá strela na belgickú bránu a Joshua King. Sa pozrime ešte raz. Nainggolan stratil loptu, perfektná prihrávka a Joshua hneď perfektnou prihrávkou sa prezentoval Johansen, ktorý vlastne získal loptu od nedvora. Stratil takto loptu Nainggolan. Johansen skvelo našiel Joshua Kinga a ten Foren. Jeho pas za obranu. No, toto je slušná príležitosť pre Berishu. Jeho strela, fantastický zákrok Thibauta Courtoisa. Valon Berisha, momentálne hráč Salzburgu. Áno, jeho 20. reprezentačný štart, ale gól ešte nedal. Teraz mal veľmi blízko k tomu, keby... No, nemôžeme povedať lepšie. Druhá minúta. Pred malou chvíľočkou Nóri ukázali recept, ako sa dostať za obranu belgického tímu a Tauka. Vertonghen si tam veľmi s Alderweireldom nerozumel. V minutovej porcii Johansen. No, zazmetkoval tam teraz golman Thibaut Courtois. Závar, kedy Thibaut Courtois nepráve najlepšie vyrážal loptu pred Kingom, ale Nóri tento moment nedokázal. Eden Hazard, Alex Witsel. Mertens. Pardon, De Bruyne a strela Alexa Witsela a ďalšia v zápäti od De Bruyna. No tak toto bola obrovská príležitosť. V 48. minúte Belgičania mohli ísť opäť do vedenia, ale famózny zákrok norského golmana Uriana Nylanda. Berisha. Má priestor, strieľa, gól! Nádherná strela Berishu a jeho prvý reprezentačný gól v norských službách. Hostia vedú 2-1, pozrime sa na to ešte raz. Belgičania mu dali príliš veľa priestoru, pozrite sa, ani Lukaku, ani Vertonghen, ani Alderweireld nedokázali vložiť nohu do jeho strely. A Thibaut Courtois sa len prizeral, kamže to lopta letí. Letela do siete, žiaľ pre neho. Ešte raz Berisha takto nádherne trafil takmer do vinkľa. Potvrdzuje svoje miesto medzi 11 na trávniku a je tu šanca, do ktorej sa dostal Lukaku. Najprv De Bruyne nedal miliónovú šancu, tu prihrával Edenovi Hazardovi, ktorý sa geniálne prvenstvo zápasom Rumunska s Francúzskom. No a Vini. Pozrime sa na to ešte raz. Offside to v žiadnom prípade nebol. Ani Romelu Lukaku nestal v takejto...
Nechcem rovno povedať, že by Belgičania podcenili Fínov, ktorí takisto momentálne ako Nóri neprežívajú najlepšie futbalové obdobie. A je vyrovnané 2-2, pretože Eden Hazard pohotovou hlavičkou dokázal prekonať Nylanda. Z ničoho nič. Centrovaná na tento vyrovnávajúci gól. Lukaku, De Bruyne, jeho krásne načechraná lopta na hlavu Edena Hazarda. A Belgičania vyrovnávajú na 2-2. Áno, veľmi neskoro tam prišiel z 20 De Bruyne. De Bruyne postupuje, Romelu Lukaku, celá ľavá strana je voľná, tu šprintuje jeho brat, dostáva loptu, Jordan strieľa a nebol to gól. Brat, ešte raz sa pozrime, De Bruyne perfektne potiahol loptu, Lukaku dostal priestor, možno keby tá bola prihrávka rýchlejšia. A Dries Mertens sa ešte snažil. Dnes sa už Johansen prezentoval jednou skvelou, nádhernou prihrávkou na 1-1 v 21. minúte. De Bruyne tento poriadne rozfofroval, Lukaku, obrovská príležitosť. A není to gól, napriek tomu, že tuším, že trafil Hus. Trošku si tam Nyland pomáhal rukami, Lukaku pokojne mohol padnúť, ale hral ďalej, čo hoctí sa. Prišiel tam Strandberg. A je to gól! Tak ten tlak predsa len eruptoval do tretieho presného zásahu, o ktorý sa postaral striedajúci Simon. Nech sa páči, Mark Wilmots, toto je moja odpoveď za vašu dôveru. Dokonalý žolík. Ešte raz, rohový kop, tie štandardné situácie od rohovej zástavky v tomto zápase Belgičanom veľmi nevychádzali. Ale teraz Siman úplne osamotený, iba nastavil hlavu a Belgičania vedú 3-2. Toto je tým, toto je druhý najlepší.